nielen v tejto sérii, ale aj v tejto sezóne určite ste chceli ísť minimálne do boja o medaily. No takéto boli plány pred sezónou, aj s tým úmyslom som opustil Euroligové družstvo, len bohužiaľ po pár mesiacov sa boj o medailu zmenil na boj o prežitie a z mesiaca na mesiac sme mali slabšie a slabšie družstvo, takže najslabšie ho máme teraz, keď ide o všetko v play-off, čiže aj po dnešnom zápase gratulujem do Danaxu mladým hráčkam víťazstvu a postupu. Je to veľký úspech pre nich, ale na druhej strane musím konštatovať, že poraziť dnešný Poprad nevyžadovalo žiadnu nadľudskú námahu. Práve na to som sa chcel opýtať, nastúpili ste s 8 hráčkami, aj to len, povedzme si na súpiska, áno. Taburová bola zranená, nemohla vôbec nastúpiť, čiže sme boli v katastrofálnej situácii. Prvý polčas sme sa ako tak držali, ale v druhom sme odišli aj fyzicky, aj v útoku sa vedeli presadiť len 2 hráčky a to je strašne málo. Ťažko asi v tejto súvislosti hodnotiť nejaký ten herný prejav toho družstva, pretože naozaj toto bol ten základný faktor, ktorý ovplyvňoval ten výkon. Samozrejme, že herný prejav a zloženie družstva nedosiahol ani 50%, s akými predstavami som odchádzal do Popradu.